Hurá, hurá. Hurá, zhorelo to. Jedno CDčko spadlo. Hurá, zhorelo to. Hurá, zhorelo to. Jedno CDčko tam spadlo. A tam je hej. Možno netreba čakať na Anku. Všetko má svoj čas. Nie, nepreháňa, ale ak to sa vnímala, tak to môže byť obdobie milosti na to, vieš? Nie, to, čo som sa modlila, čo som vymážila všetky závislosti, ako som to povedala, a naozaj som to vymážila. Že to nie je na tom, že to bude mať dopad na ďalšie. Ty, ešte nie, že niekto sa volá policia. Natočal. Farda sláčikové masírovanie. Hej, môžeš. Potom ja tebe. Ale